Vítajte na našom showroome Hobbytech Slovensko v Prešove. Počas uplynulých týždňov naši kolegovia usilovne pracovali na dokončení noviniek v rámci našej expozície. Poďme si pustiť krátky zostrih. Počas leta sme náš showroom obohatili o bezramové zaskladne, a to konkrétne v čírom a dymovom prevedení. Avšak najväčšou novinkou na našom showroome sú práve dve bioklimatické pergoly. Climatic Slide a Climatic Premium. Aký je v nich rozdiel? Kým pergola Climatic Premium má lamely na klapácie, a teda viete si lamely naklápať od 0 do 135 stupňov, pergola Climatic Slide má lamely posunuje, a teda časť strechy si viete kedykoľvek posunúť. Ak nás navštívite na našom showroome v Prešove, môžete si pozrieť pergolu Climatic Premium v plnej výbave. V pergole máme 3 typy osvetlení, a to obvodové osvetlenie, integrované osvetlenie do strešných lamiel a takisto aj farebné RGB podsvietenie. Taktiež máme v pergole aj audiosystém, ohrievač, screenovú roletu a bezpečnostné senzory. Táto pergola je aj v najčastejšom farebnom prevedení, a to antracitová konštrukcia a strieborné strešné lamely. Neváhajte nás navštíviť na našich showroomoch v Prešove a Bratislave, kde vás radi privítame a ochotne pomôžeme s výberom vašej záhradnej stavby.